Tamarka? Prosím, otče? Neskočila by si do mesiarstva, lebo v sobotu máme tu veľkú grilovačku a nechcem, aby nás babka potom ohovorila v kostole, že zasa sme jej naservírovali chudobu. Ale samozrejme, ja veľmi rada nakupujem, a čo mám kúpiť? Vieš čo, vezmi bravčovú panenku, rebierka, stehno a môžeš aj krkovičku. Dobre, a koľko? Tete mesiarke povieš, že pre celú rodinu a ona bude vedieť, koľko ti dá, dobre? A buď hlavne slušná na ňu. Vieš, že má alergiu na tie tvoje sprosté dristy. Tu máš tašku teda a Pulp Fiction. Later. Ale ahoj, Tamarka. Dobrý deň, pani mesiarka. No dobrý deň, ale ja ti dám takej pani. Hádam slečna. A sa mi to len zdá, lebo ty nám ako si rastieš do krásy, čo? No čo by si prosila? Prosím si bravčovú panenku, rebierka, stehno a aj krkovičku v množstve pre celú rodinu. Ale prosím ťa, a čože, idete nebodaj celá rodina grilovať? Ale kdeže, my si len celá rodina chceme večer spoločne pri televízore zložiť jedno malé prasa ako pucle a potom sa z neho dlhé roky radovať, viete? Mám plné zuby toho tvojho sarkazmu, Tamarka, nemôžeš byť aspoň raz seriózna? Veď ja to myslím seriózne, a keď sa nám ho podarí zložiť, tak na budúce sem prídem kúpiť salámku. Nech to nemáme stále iba také jednoduché.